Ahojte, dneska sme si pre vás pripravili ďalší pekný kúsok od spoločnosti Thorens. Je to konkrétne model TD404DD. Poďme sa naň pozrieť. No ako vidíme, tak krabica je väčšia ako náš stolík, čiže uvidíme, čo je vo vnútri. Takže vo vnútri sa nachádza kryt, manuálik, trafko, ďalej tu máme šraubičky na osadenie taniera, smečkový headshell, nastavovacia tyčka na výšku ramena, pántiky, protizávažie na rameno, dodatočné protizávažie na rameno pre ťažšie prenosky, skoro 4-kilový masívny hliníkový tanier. Štyristoštyri má motor z legendárnej 124, ktorú si tiež môžete prísť k nám vypočuť. Taktiež má stroboskop rýchlosti 33, 45 a po stlačení týchto dvoch rýchlostí máte rýchlosť 78. Výťah, špeciálne rameno, konkrétne je to model TP160, je to nožové rameno, ktoré dokáže krásne viesť ihlu v drážke a tiež je tam vlastne modifikovaný anti-skating. Poďme osadiť tanier. Treba na to veľmi opatrne. Výhodou sú, ako som vám spomínal, tieto šroubiky, ktoré sú priamo v balení, kde si pekne zafixujete tanierik a tým pádom sa vám krásne jednoducho dá osadiť. Nič netreba robiť na silu, treba to kolmo cez tento trň osadiť. My tohto krásavca tu máme v peknom prevedení, konkrétne je to orech lesklý. Po novom Thorens robí aj nové prevedenie orech matný a taktiež si ho viete zadovážiť aj v klasickom čiernom klavírnom laku. Poďme si osadiť prenosku. Osadenie prenosky je veľmi jednoduché kvôli smečkovému uchyteniu. My sme si na headshell osadili Thorensácku prenosku, a to konkrétne je to TAS 1500, je to prenoska MCčka, čiže Moving Coil typ a osádzanie je fakt, že veľmi jednoduché. Chytíte, nasadíte a v podstate týmto vrchným bajonetom len pekne prikrútite. V balení je samozrejme aj protizávažie na ramienko. Výhodou tohto závažia je to, že môžete použiť rôzne ťažké prenosky a zo zadnej strany máte šroubíky a je tam
ďalšie závažičko, ktoré si viete buď odmontovať, alebo dať ešte jedno závažičko, ktoré je priamo v balení. Nasádza sa takýmto spôsobom, aby ste mali pekne ciferník viditeľný spredu. Je to kvôli tomu, aby ste vedeli pekne odčítať hodnotu potom na nastavení správneho prítlaku prenosky. Keď to takto cvakne, tak viete, že je to uchytené a potom vlastne sa len krúti a nastavuje sa prítlak, správny prítlak. Pántiky na kryt sa osádzajú takým štýlom, že musí to smerovať smerom dovon. Treba veľmi opatrne, aby ste si nedoškriabali samotný kryt. Musím vám to pekne takto sadnúť do drážky. Tak poďme sa pozrieť na zadný panel. Na zadnom paneli si môžete všimnúť dvojicu XLR-kových výstupov, potom dvojicu RCA-čkových výstupov, zemniaci kolík, ďalej tu máme napájanie na klasické trafko, gombík vypnutie, zapnutie a taktiež si môžete aj zvoliť tu ako upgrade lineárny zdroj, je to model TPN 124, je to presne ten istý zdroj, aký má model TD 124DD, legendárny kúsok. Poďme sa pozrieť na 404 z vrchu a hlavne na jeho ovládacie prvky. Z ľavej strany si môžete všimnúť ako prvú rýchlosť 33, stlačením sa spúšťa, 45 rýchlosť a máme tu aj tajnú rýchlosť pre šelakové platne. Podržaním sa nám rozkrúti tanier na rýchlosť 78. Zároveň tu máme aj tlačítko pre vypnutie taniera. Keď si ho ešte raz pustíme, tak tu v tejto vrchnej časti si môžete všimnúť aj stroboskop, kde si môžete skontrolovať, či máte v poriadku otáčky. Ak by otáčky neboli úplne v poriadku, viete si ich jemne doladiť tu týmto gombíkom. Po jeho vysunutí si viete mierne korigovať otáčky. Ako ďalší gombík tu máme tzv. Lift alebo výťah. Ten slúži na položenie alebo zdvih ramena. Ďalšou výhodou 404 je aj to, že je to poloautomat. Čiže to znamená, že po dohraní platní v zavádzacej drážke sa ramienko zodvihne a tanier sa zastaví. TD 404 je veľmi dobre vyrobená konštrukčne a to hlavne kvôli masívnemu šasi a taktiež aj špeciálnym odpruženým nožičkám, ktoré sú len trojbodové, nie sú na 4 bodoch, ale sú len 3 nožičky. Taktiež sú samozrejme aj výškovo nastaviteľné. When you kiss me, even when you hold me tight.